Dobrý podvečer, vážení priatelia. Ozývame sa vám opäť s naším vysielaním o 4. po 10-minútovej dramatickej prestávke a zvládnutí nejakých technických ťažkostí. Otvárame naše vysielanie s občianskym združením podnikavci Novohradu, kde vám štvorlistok našich lektorov predstaví zaujímavý projekt pre mladých. Samozrejme, vítame aj mladých poslucháčov, poslucháčky, divákov, diváčky, ale aj vás, dospelých, ktorí pracujete s mladými ľuďmi a môžete im o tomto projekte dať vedieť. Užite si nasledujúcu hodinku spolu s nami. Vítam tu Žanet, Roba, Jožka a Aďu. Nech sa páči, priestor je váš. Ďakujeme veľmi krásne za priestor, Darinka. Takže pozdravujeme z rôznych kútov sveta a my tentokrát z Novohradu. Sme z rôznych miest, ja konkrétne z Filakova. Moji kolegovia sa tiež predstavia a povedia, že odkiaľ sú. Takže skôr ako sa dostaneme k tomu, že ako vôbec vznikol tento náš nápad a krátka história o podnikavcoch Novohradu. My sme vznikli oficiálne v 2019 ako občianske združenie, čiže sme vlastne oslávili teraz 2020 rok, ale sme organizovali také neformálne stretnutie podnikavcov Novohradu, kde sa mohli zúčastňovať nielen podnikatelia, ale počuť ma, lebo mi dajte mi znamenie, hej? Dobre. Áno, počujeme ťa. Hej, lebo mi vypisuje, že mi nefunguje, tak preto som si pre istotu prezistila. Takže sme začali organizovať rôzne stretnutia, nielen pre živnostníkov, podnikateľov, ale aj pre rôznych akčných ľudí z Novohradu. Zistili sme, že je veľký záujem hlavne o to stretávanie, prepájanie sa. No a ako sme tak ďalej fungovali, založili sme najskôr tak maličku kanceláriu coworkingovú, kde sme začali fungovať ako združenie, plus sa k nám pripojili nejakí coworkeri. No a začali sme riešiť aktivity, vzdelávania a rôzne spolupráce. A keďže v regióne Novohrad je to niečo podobné ako na východe, kde nie je nič, ale nie je to pravda. U nás je toho dosť, ale napriek tomu mladí ľudia odchádzajú. Odchádzajú nám z regiónu, idú či už do zahraničia, alebo minimálne na západ. A nevracajú sa. Takže sme si povedali, že skúsime nejakú iniciatívu, aby nám buď už neodchádzali, alebo ak odídu za štúdiom, alebo za nejakými prvými skúsenosťami, aby sa vrátili potom do regiónu. Tak skrsla aj myšlienka na náš projekt Cesta k podnikaniu pre mladých, ktorý sme začiatkom minulého roka plánovali uskutočniť ešte minulý rok, ale vzhľadom na aktuálne situácie v tom čase nebolo možné ani fungovať a dlhšie trvalo s odsúhlasením po podpisovaním projektu. Takže sme začali až teraz v októbri a workshopy, ktoré máme naplánované, budeme realizovať v mesiacoch január, február a marec. A keďže to terajšia situácia nedovolí, takže budeme musieť ísť do online verzie. K projektu by som vám zdieľala malú prezentáciu. Mali by ste to vidieť. Dajte mi info, že vidíte. Dobre. Takže podnikavci Novohradu založili vlastne mladých podnikavcov Novohradu. A v rámci tohto projektu sme sa rozhodli
v spolupráci vlastne, alebo tento projekt bol podporený ministerstvom školstva a Juventou, tak sme sa rozhodli, momentík, dobre, tak v podstate tento projekt je určený pre všetkých, či už končiacich študentov, alebo ešte študentov, ktorí už sa pripravujú na ukončenie školy, pre zamestnancov, ktorí chcú viac. Ohraničili sme to, ale tak, ako Juventa to požaduje do tých 30 rokov. Pre podnikavé mamičky, pre podnikateľov, ktorí neúspeli, ale chceli by to skúsiť znova, alebo ľudí, ktorí už majú podnikateľský plán, alebo možno, že už aj podnikajú. Pre všetkých, ktorí chcú, aby Novohrad smeroval k lepšiemu. A taktiež pre všetkých, ktorí nečakajú na zázrak a chcú preto niečo urobiť. A určite sledujete viacerí z celého Slovenska a možno nie všetci viete, kde je Novohrad. Takže Novohrad je región, ktorý sa rozprestiera cez okresy Lučenec, Veľký Krtíš, Poltár. Zasahuje aj do Maďarska, ale to tu nemáme a ani neposkytujeme teraz tento workshop pre Maďarsko, ale možno, že ďalší projekt bude aj cez hraničný. A keďže chceme niečo zmeniť, tak sa orientujeme hlavne teraz na toto okolie. Skrz covidovú situáciu sme sa ale dostali do tejto online verzie a oslovujú nás s účasťou aj iní mimo regiónu, ktorým taktiež teraz online vieme poskytnúť nejaké miesta. A už sa nám aj poprihlasovali. Čo bude vlastne obsahom? Obsahom budú tri workshopy, ktoré sme rozdelili do troch kategórií. Lektormi budeme my, väčšinou sme to spoluzakladatelia občianskeho združenia, ktorí sami tiež lektorujú a venujeme sa rôznym oblastiam. To sa predstaví potom každý lektor sám za seba. Takže to máme rozdelené do troch workshopov, ktoré budú trvať 4 hodiny. Viac menej, lebo myslím si, že môže to trvať aj dlhšie, ak by sme nestíhali, alebo sa to potom ešte rozdelí. Prvým workshopom, ktorý budeme mať 16., bude kariérne poradenstvo a sebapoznanie. Čiže všetok proces začína najskôr tým, aby sme zistili, v čom sme dobrí, kde sú naše zdroje, aby sme vedeli na tom stavať. Druhý workshop potom bude sa venovať tréningu soft skills, čiže komunikačným zručnostiam, čo všetko je potrebné využiť pri podnikaní, ako zvládať konflikty, ako sa pripraviť možno aj na tímové veci, na vedenie. A v rámci posledného workshopu vás Aťka prevedie krokmi na ceste k podnikaniu, čiže pokiaľ už máte nejaký nápad, tak tento nápad rozviniete do krokov. A ak nie, tak budete spolupracovať potom na nápade, pomôžete niekomu inému, alebo si možno nejaký ten nápad nájdete. V rámci, čo je ešte pridaná hodnota tohto projektu, že tým, že sídlime v coworkingu priestor v Lučenci a všetkých nás tam môžete nájsť, tak sme ochotní alebo poskytujeme v rámci tohto aj telefonické alebo online osobné poradenstvo a taktiež vieme zabezpečiť sprevádzanie či už coachingom alebo mentoringom. Ak by ste ma chceli doplniť, kolegovia, tak kľudne mi skočte do toho. Asi nie. Dobre. Tak
sa predstavím asi sama. Ja som Jeanette Horstmann, som koučka, lektorka, sprievodkynia životom. Ja budem sprevádzať hlavne prvý workshop spoločne s Robom Rácom, kde sa budeme venovať téme sebapoznávanie a kariérne poradenstvo. Budeme pracovať a hľadať hlavne tie svoje silné stránky, talenty a potom hľadať tie kompetencie, tie zručnosti, ktoré sú potrebné z toho pohľadu podnikateľského. Viac asi k tomuto workshopu povie Robo, takže ja by som ho rovno aj poprosila, aby povedal niečo o sebe, aby sa predstavil a taktiež o tom workshope. Ďakujem, Jeanette. Takže pekný podvečer, dámy a páni, sledovatelia. Jeanette správne naznačila, že v podstate ten náš úvodný workshop, ten náš prvý modul bude zameraný na kariérové poradenstvo a teda nejaké také sebapoznávacie aktivity. My máme pripravených niekoľko takých tematicky ladených aktivít, ktoré budú zamerané hlavne na tie autoregulačné činitele osobnosti, prípadne na záujmy, na hodnoty, alebo na aspekty motivácie alebo uvedomenia si cieľov. No a vlastne sú to modifikované aktivity, ktoré sme už v podstate so Jeanette robili na jednom predošlom projekte, kde som s ňou participoval. Bol to kurz úspešného brigádnika. Len teraz toto bude vlastne cielené alebo modifikované so zameraním sa na podnikateľov a na možno takú osobnostnú štruktúru človeka prostredníctvom tých rôznych aktivít alebo cvičení. Takže tie vlastne sebapoznávacie aktivity, to bude gro našej tej práce s prepojením samozrejme na to kariérové poradenstvo. A ja som, Jeanette sa predstavila, ja nie, takže ja sa volám Robert Rác a pôsobím ako učiteľ, kariérový poradca a psychológ v Lučenci v gymnáziu Božej Slančíkovej Tímravy. S kariérovým poradenstvom mám niekoľko rokov skúseností, samozrejme stále sa učím, ako všetci z nás sa stále učíme a je to aj pre mňa pomerne dobrá výzva, takýto projekt a dúfam, že sa osvedčí a že či už v tomto projekte alebo v tom úspešnom brigádníkovi vieme pokračovať aj ďalej spolu s coworkermi. Takže asi toľko z mojej strany. Ďakujem, Jeanette. OK, tak potom ja asi vyzvem hneď pokračovateľa a lektora druhého kurzu Jožka Málika, aby sa predstavil. Príjemné, krásne popoludne. Ahojte všetci. Ja vás tiež srdečne vítam pri tomto webinári, kde sa máte možnosť trošku dozvedieť a nahliadnúť, že vlastne kto sme my ako lektori, ktorí vedieme túto cestu k podnikaniu pre mladých. Bola to pre nás veľká výzva a snažili sme sa naozaj dať všetky tie veci dokopy tak, aby človek, keď príde na ten webinár, alebo respektíve na ten seminár, tak aby si odniesol čo najviac. Nielen po tej praktickej stránke, ale aj po tej nadhľadovej. Hej, tu by som možno trošku, keďže Robko bol taký stručný, tak ja budem možno trošku dlhšie rozprávať. Skôr budem rozprávať možno o svojom živote. O tom, že vlastne akými podnikateľskými skúškami som si prešiel ja. Pretože neviem, kedy začala moja akože, kariéra podnikania, že či to bolo vtedy, keď som si otvoril svoju prvú živnosť, alebo až vtedy, keď už som rodičom začal pomáhať pri podnikaní. Mali sme taký malý obchodík a už v podstate tam ako malé dieťa, malý chlapec, som pomáhal, či už dokladať tovar, chodiť na nákupy a tak ďalej. Čiže už tam niekde začalo takéto podnikateľské myslenie, že vlastne akým spôsobom si zabezpečiť svoje príjmy, akým spôsobom premýšľať to, aby sme uspokojovali potreby trhu a ako vlastne aj vychádzať s ľuďmi. Hej, že v podstate je veľmi dôležité dbať aj na takéto komunikačné zručnosti. Hej, byť milý, ústretový, naozaj sa snažiť tým zákazníkom vyhovieť. No a v tomto duchu mám potom také pripravené aj praktické veci, že vlastne akým spôsobom porozumieť lepšie tomu, ako vlastne sa môžeme pozrieť na to podnikanie. Hej, že či podnikanie je naozaj o tom, že otvorím si živnosť, dobre, mám živnosť, platím si odvody a teraz čo, niečo sa bude diať. Môže sa na to niekto aj takto pozerať. Podnikanie má veľa uhlov pohľadu.
Hej, není to len ako jedna záležitosť, ale vieme sa na to pozrieť z rôznych uhlov. Jeden z tých uhlov je napríklad administratívna časť. Čo sa týka zákonov, hej, tam je definované, čo všetko je podnikanie, hej, aké sú tie právne náležitosti a tak ďalej. Ja to nazývam administratívna časť podnikania, pretože je to veľmi dôležité, ale tým, že splníte všetky zákony, ešte ste nezarobili. Čiže tým pádom je dobré sa pozrieť na to podnikanie aj z iného uhlu pohľadu, a to je z pohľadu spôsobu myslenia. Akým spôsobom premýšľame. Tým, že som si prešiel aj niekoľkými, v podstate som NLP trenér, to znamená, že som si prešiel seminármi, akým spôsobom funguje naša myseľ, naše telo a aké sú silné naše presvedčenia a návyky, ktoré máme. To znamená, že pokiaľ sme boli vychovávaní v prostredí, kde napríklad ľudia sú len zamestnanci, hej, že zamestnaní, že chodia do roboty, každý mesiac im príde výplata a sme v tomto prostredí žijeme a to nám príde úplne prirodzené a zrazu chceme začať podnikať, zistíme, že niečo nie je v poriadku. Hej, že niektoré veci fungujú úplne inak. A toto je ten dôvod, alebo tá vec, na ktorú sa treba pozerať inak, že akým spôsobom zabezpečiť svoje podnikanie. Vlastne akým spôsobom vykonávať svoje podnikanie. Že či to je o tom, že len čakám, hej, že sa niečo udeje, že niekto príde a požiada ma o to, že v podstate niečo potrebuje a ja to spravím, alebo ja prídem takéto iniciatívou, že OK, prišiel som niečo ponúknuť na trh, lebo vidím, že to potrebujete. Určite v rámci týchto workshopov si prejdete aj to, že akým spôsobom začať a či ten váš nápad, ktorý máte, je aj na trh akože pripravený. Či sú ľudia pripravení na trhu na ten váš nápad. Tam sú určite také tie testovacie moduly, ktoré si vyskúšate a keď uvidíte, že sa ten váš nápad uchytí, tak ho naozaj môžete realizovať. No a čo sa týka toho podnikateľského myslenia, tak tam tá moja cesta bola dlhšia, pretože tiež som bol som aj ako zamestnanec a to teraz častokrát sa stretávam s tým, že keď niekto ide podnikať alebo niekto lanári niekoho iného do biznisu, že poď podnikať so mňou, tak rozpráva o tom, že zamestnanie nie je úplne ideálne. Hej, že každý deň chodiť do roboty, hej, mesačne ti príde ako taká výplata, z ktorej nevieš nič a tak ďalej. To je celé omyl. Hej, neexistuje, že nič také, ako že podnikanie je lepšie, zamestnanie je horšie, to vôbec nie. Všetko má svoje výhody aj nevýhody. Dokonca poznám ľudí, ktorí síce sú podnikatelia, živnostníci, ale zarábajú menej ako nejaký zamestnanec v nejakej firme. Takže to naozaj neznamená o tom, že teraz poďme všetci podnikať, lebo je to super, ale znamená o tom, ako nájsť samého seba. Hej, to bude úplne ten prvý workshop, čo Žanetka a Robko s vami budú pracovať, že vlastne ako nájsť samého seba, aby som naozaj poznal tie svoje hodnoty, tie svoje priority, svoje slabé stránky, silné stránky a aby som vedel nájsť si to miesto na tom svete, na tom trhu, hej, že vlastne kam patrím. Či je pre mňa lepšie to zamestnanie a budovať si kariéru v zamestnaní, alebo skúsiť podnikanie, alebo oboje. Nikde není napísané, že buď musíte byť zamestnanec alebo podnikateľ. Hej, môžete byť aj. Je to úplne na vás, ako to časovo zvládnete alebo akým spôsobom pristúpite k svojmu životnému štýlu. Takže pozrieme sa aj na tieto veci, vlastne akým spôsobom to môžete aj zladiť. Určite sú také určité formy. No a samozrejme budeme rozprávať o komunikačných zručnostiach. Je to jedna z veľmi dôležitých vecí, nakoľko v dnešnej dobe potrebujeme komunikovať s okolím, hej, s odberateľmi, dodávateľmi, s klientami, so spotrebiteľmi a tak ďalej. Ale aj v zamestnaní, samozrejme, máte tam, buď ste na tej pozícii, kde máte nejakého človeka, ktorý vás vedie, alebo vy ste človekom, ktorý vedie tým ľudí. A akým spôsobom viesť a komunikovať s ľuďmi. Takže pozrieme sa na nejaké také tie základné parametre v komunikačných zručnostiach, čo je dôležité a čo vám pomôže odstrániť veľmi veľa takých tých nezhôd a bariér a komunikačných, by som povedal, komunikačných bariér. Postaňme pri tom. Takže pozrieme sa aj na to. No a v rámci komunikácie jedna veľmi dôležitá vec. Ja som si všimol počas svojej práce, že veľa ľudí vie veľmi dobre komunikovať, ale majú takú obavu, taký ten ako keby strach. Častokrát to súvisí aj s nižším sebavedomím, lebo nevedia, že či to povedia správne a že keď oslovia niekoho, že či to bude v pohode a tak ďalej. Takže pozrieme sa hlavne aj na to, akým spôsobom si navýšiť svoje sebavedomie.
Že proste naozaj, keď už poznáme svoju hodnotu, čo bude možno v rámci tých prvých seminárov, svoje silné stránky, slabé stránky, potom sa pozrieme, ako komunikovať, ale nielen s okolím, ale aj sami so sebou. Hej, že v podstate máme komunikačné nástroje, napríklad aj telo je jedným z komunikačných nástrojov, ktoré nám hovorí, čo, ako sa cíti. Hej, že či je naozaj nabudené a ideme riadne robiť veľký biznis, alebo sa cítim trošku unavene a vtedy si mám uvedomiť, že naozaj asi by som mal niekde zvolniť alebo niečo začať robiť inak. No a keď počúvame to svoje telo a vychytáme tie veci, ktoré nám hovorí, tak môžeme naozaj porozumieť tomu, akým spôsobom si budovať svoje sebavedomie. Lebo sebavedomie je o tom, keď je človek vyčerpaný, tak mu to ide ťažšie. A toho ešte viacej vyčerpáva. Takže je v takom tom kolečku zabehanom a nevie z neho von. No, takže pozrieme sa na sebavedomie. Takže prvá taká vec je navyšovať si sebavedomie a keď už človek zistí svoje hodnoty a zrazu zistí, wow, už som sebavedomý, že aké je to super. A taká tá druhá veľmi dôležitá vec v rámci sebavedomia je nájsť si svoje miesto na tomto svete. Lebo môžete byť akokoľvek hodnotný človek, pokiaľ vy nenájdete to svoje miesto na svete, tak nebudete zapadať nikam. Ale ak zistíte, kde je to vaše miesto a tá vaša hodnota začne exponenciálne rásť, tak tým pádom viete, že ste správni. A v rámci aj nášho projektu som zistil, že som veľmi správne, pretože sme tu ľudia s rôznym životným príbehom, s rôznymi skúsenosťami, ale máme spoločný cieľ, spoločnú víziu. Pozdvihnúť tento región Novohradu možno na trošku vyššiu úroveň alebo aspoň priniesť niečo, čo pomôže naštartovať ďalšie procesy v rámci regiónu. Či už to, aby mladí buď neodchádzali, alebo keď odídu, aby sa veľmi rade vracali naspäť. Alebo keď už aj odídu a nevrátia sa, aby spomínali, že tento región, toto mesto im naozaj niečo dalo k tomu, niečo hodnotné do života. No a keďže, ako sme sa dali dokopy, tak sme prišli na to, že na tomto chceme pracovať. Takže takou veľmi dôležitou vecou je spolupráca. Aj v rámci podnikania, pokiaľ už podnikáte alebo chcete začať podnikať, veľmi rýchlo zistíte, že pokiaľ nespolupracujete s ostatnými, bude to pre vás náročné. Hej, lebo byť sám na všetko to nedáte. To vám môže povedať každý podnikateľ, hej, robiť účtovníctvo, hej, administratívnu časť, dane sledovať, vyriešiť možno nejaké reklamácie so zákazníkmi. Je toho možno až toľko, že to nemusíte dať. A navyše tie zmeny, a dneska žijeme v tom svete, kde tých zmien je extrémne veľa a idú veľmi rýchlo, tak jeden jedinec to nedokáže sledovať. Preto je veľmi dôležité sa spájať a byť v podstate v rámci takej komunity. Hej, preto sme napríklad v coworkingu ako veľmi dobrý tým ľudí, kde sa snažíme spolupracovať a pomáhať si. Takže takou naozaj ako víziou, alebo respektíve, keď chcete odhaliť silnú stránku podnikania, tak je to spolupráca. Spolupracovať s ľuďmi. No. Čo sa týka mňa, tak môjho projektu, ja tam ešte budem rozprávať aj také niečo ako cashflow kvadrant. Možno to veľmi dobre poznáte, je americký podnikateľ Robert Kiyosaki, ktorý je veľkým propagátorom tohto cashflow kvadrantu. Napísal na to veľmi veľa knížiek a je to v podstate spôsob, akým sa môžete pozerať na svoje príjmy. Počas svojej kariéry, a ja som to žiaľ zo začiatku prezentoval veľmi nesprávne, pretože aj mňa to bolo nesprávne naučené. A preto by som chcel ukázať aj iný pohľad na ten cashflow kvadrant, že vlastne ako sa môžeme dívať na to podnikanie. Takže určite jednou časťou toho môjho semináru, ktorý budem viesť, bude aj cashflow kvadrant a pozrieme sa na to, že akým spôsobom to pozerať. No a ešte by som tam rád doplnil, tým, že som lektorom zážitkových seminárov, ako možno máte aj možnosť čítať aj o mne, že robím zážitkové semináre. V poslednej dobe je veľmi taký ten vychytený zážitkový seminár Prechod žeravými uhlíkmi. Žiaľ, situácia nám nedovolila stretávať sa, lebo to je niečo, čo online nedáte, respektíve nedá sa to robiť online, pretože je dôležité tam vytvoriť bezpečné prostredie, ktoré naozaj ako ten facilitátor tej udalosti, hej, vytvorím bezpečné prostredie a ľudia si prechádzajú tým procesom. Sice volá sa to Prechod žeravými uhlíkmi, ale není to len o tom. Je tam kopec ďalších aktivít na to, ako zmeniť svoje presvedčenia.
a budem sa snažiť niektoré z tých aktivít dať aj do tohto online sveta a dúfam, že budeme akože úspešne aj v tom pretransformovávať svoje presvedčenia a svoje naučené návyky, aby sme naozaj získali taký nadhľad nad tým životom a nad tým podnikaním. Pretože to je v dnešnej dobe veľmi dôležité. Aby sme nezostali takí, že s klapkami na očiach a vidíme len to svoje a zrazu prídeme do nejakej situácie, kde napríklad ako teraz prišla korona, veľmi veľa podnikateľov utrpelo. Je to kvôli tomu, že jednak buď neboli pripravení, alebo nenašli ten spôsob, ako sa rýchlo prispôsobiť. A budeme hovoriť aj o tom, ako sa prispôsobovať v dnešnej dobe, v dnešnej situácii. Takže čo sa týka mňa, volám sa Jozef Málik, som NLP trenér, vediem zážitkové semináre a verím, že aj ten seminár alebo webinár, ktorý budeme mať, bude pre vás zážitkom a odnesiete si z toho hodnotné veci, ktoré vám môžu pomôcť. Takže myslím si, že to je zatiaľ všetko. Asi pozriem ešte poznámočky. Super. No a samozrejme, vzdelávať sa je veľmi dôležité. To znamená, že keď budeme spolupracovať, navzájom sa budeme aj vzdelávať. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť a prajem nádherný deň a teším sa na spoločný seminár. Ahojte. Myslím, že na základe tohto, čo Jožko povedal, tak si môžete uvedomiť, že sa máte na čo tešiť. Som si myslela, že sa už ani k slovu nedostanem, že mi odtýkajú hodiny, neviem, koľko mi zostalo minút vlastne, lebo ja tiež rada rozprávam. Neboj sa, je ich ešte dostatok a ja rovno prepnem potom na prezentácii na teba a môžeš pokračovať. Minule. Tak teda, keďže, ako vám už povedali predošli naši lektori, už budete mať, zistíte tie svoje silné a slabé stránky, aké máte, zistíte tie svoje návyky a zistíte, že či idete podľa správnych vzorov zo svojho okolia, či čerpáte naozaj správne tie informácie zo svojho okolia. Zároveň Jožko vás prevedie všetkými tými zaujímavosťami a verím, že nás nebude hasiť hasiacimi prístrojmi online. Keďže nás tak rozpáli aj bez žeravých uhlíkov, tak ja prídem presne s tou treťou časťou, ktorá, ja už verím tomu, že tu už budem môcť byť naživo, že to nebude len online, keďže moja časť by mala byť niekedy v marci, tak ja verím tomu, že to bude naozaj naživo, pretože je to veľmi dôležitá časť toho celého procesu. Je to totiž už presne tá praktická časť, kedy potrebujete naozaj vypracovať už svoj podnikateľský zámer, pokiaľ ho nemáte vypracovaný, tak ísť ako keby od základov. Na druhej strane je veľmi dôležité, aby ste zistili aj to, že v akom ste prostredí, kde sa nachádzate, kde práve ste, prečo sa vlastne chcete vôbec rozhodnúť, že či naozaj ostať zamestnancom alebo ísť do toho podnikania. To znamená, že zobrať si ako keby všetko na tie vlastné plecia a či už formou živnosti alebo podnikania ako takého. To všetko zistíme presne na tom mojom seminári, kde si budeme rozoberať tie rozdiely, porovnávať, presne prejdeme rôznymi cvičeniami, kde prídete na to, že ktorý typ živnosti alebo ktorý typ podnikateľskej činnosti je pre vás najvhodnejší, ktoré tie možnosti, ktoré nám náš ako keby právny systém štátu ponúka na podnikanie. Zároveň si prejdeme aj všetky tie legislatívne povinnosti, ktoré musíte mať či už voči samému sebe, či už voči štátu. Je to počnúc od okresného úradu, živnostenský úrad, hygiena a tak ďalej. Čím vás nejdem ani zastrašovať, lebo je množstvo vecí, ktoré si budeme musieť prebrať po tej odbornej stránke, že či vôbec vyhovujete takému podnikaniu alebo nie, ktoré chcete. Či ten nápad, ktorý máte, je naozaj splniteľný a či je reálny. Prejdeme si naozaj dopodrobne formou rôznych tréningov a cvičení aj to, čo sú vaše výhody, kde je vaša konkurencia, aké výhody ponúkate vy formou svojej služby alebo podnikania, kde je váš zákaznícky segment, to znamená, že ktorí sú tí ľudia, ktorí budú tie vaše služby alebo tie vaše výrobky odoberať.
ďalej si rozoberiem formu toho predaja vašej služby, to znamená tie distribučné kanály, ktorými viete predať svoje služby. Prejdeme si nákladové položky. Naozaj je to také množstvo vecí, ktoré, ja si neviem predstaviť, že či sa vôbec do 4 hodín zmestíme, ale zároveň je veľmi dôležité toto všetko prejsť, pretože to je presne ten základ, ktorý potrebujete k tomu, aby ten váš podnikateľský zámer bol životaschopný a aby dokázal prežiť. Pretože štatisticky, pokiaľ prvé 2 roky v podnikaní prežijete, tak už prežijete vždy. Ja som sa vlastne aj zabudla predstaviť. Ja totiž podnikám už od jak živa. Pretože som tiež ako Jožko Málik pomáhala rodičom v obchode vykladať tovar. Keď som už mala vodičky, tak som chodila na nákupy. A naozaj som pracovala a robila a podnikala. V podstate som nikdy nebola zamestnancom. Okrem toho, kým som pracovala u rodičov, tak som bola kvázi zamestnanec. Jednoducho som pracovala v rodinnej firme. Takže podnikám odjak živa, odkedy vôbec som vyšla zo strednej školy. Som s tým veľmi spokojná, pretože tie možnosti sú pre mňa neobmedzené. Mám dostatok času na všetko, na čo si viem vytvoriť, takže ja som možno ten živý príklad toho, že podnikanie je naozaj super vec a že sa naozaj podnikať oplatí. A presne podnikám v podstate v tomto regióne, ako je Lučenec, Rimavská Sobota, Zvolen, Krupina, v podstate v tom širšom Novohrade, ale v rámci Banskobystrického kraja, ale aj širokého okolia, kdekoľvek na Slovensku, pretože tie možnosti máme teraz naozaj neobmedzené. Hlavne vďaka online svetu, v ktorom momentálne množstvo ľudí žije alebo sa snaží podnikať. A práve táto doba nám ukázala, že kto bol na čokoľvek pripravený alebo nie. A preto je možno dôležité sa takéhoto seminára aj pre vás zúčastniť ako mladých ľudí, lebo vám to možno otvorí ako keby ten horizont toho, že čo všetko môžete robiť aj napriek tomu, že sme v takejto situácii, akej sme, v akej sa nachádzame, že pre mnohých podnikateľov toto nie je ľahké obdobie, ale opäť sú podnikatelia a sú oblasti, ktoré prekvitajú. Je napríklad veľmi zaujímavé, že množstvo podnikateľov bojuje o prežitie a v našom okolí napríklad konkrétne vo Veľkom Krčíši otvorili novú reštauráciu. Ako povedali by ste si, že ako zbláznil sa svet, ako čo sa deje. Je to len o tom, že či ste na to správne pripravení a že či ste s tým svojím zámerom a s tým, že kde a komu to idete ponúknuť a v akom čase dostatočne pripravení. Takže nie je to o ničom inom. Je to rovnako, ako keď sa vás niekto opýta, že či ste pripravení na, ja neviem, na maturitnú skúšku. A je to presne o tom, že keď sa roky na to pripravujete a máte dobré základy, tak je to presne o tom. A my vám môžeme poskytnúť tie dobré základy. Takže ja sa na vás všetkých veľmi teším. Ďakujem za slovo. Tak ďakujem, Andrejka, aj Jožko, aj Robo za tieto siahodlhé vysvetlenia a ja si myslím, že ten, kto skúsi, bude mať z toho viac ako len z týchto vysvetlení. Takže určite, kto ešte by mal záujem, tak ešte nejaké to miestečko máme, ale prednosť by sme dali ľuďom z Novohradu, takže ak nás ešte niekto pozerá, počúva z okolia, tak by sme boli radi, aby ste sa prihlásili. A v podstate, ako Andrejka povedala, možno, že ten tretí workshop by bol už možný reálne, dúfajme aj my, lebo už každého táto situácia byť online alebo väčšinu ľudí nebaví. Takže veríme tomu, že sa nám podarí tento projekt úspešne doviesť do cieľa a že sa nám podarí pripraviť pár mladých ľudí a vyzbrojiť ich potrebnými zručnosťami na toto 21. storočie. A ďalšie informácie ešte môžete nájsť buď na našej facebookovej stránke alebo Instagrame alebo na našej web stránke.
Na web stránke sa nachádza aj prihlasovací formulár. No a pokiaľ máte nejaké informácie, tak sme vám teraz ešte k dispozícii. Kľudne napíšte do chatu alebo pod video stream otázky a radi vám ich zodpovieme. Neviem, či Darinka vieš nám pozrieť. Áno, pozerám to priebežne. Zatiaľ otázky alebo nejaké komentáre nie sú. Ja sa teším, že už počas tohto streamu sa podarilo osloviť takmer 1360 ľudí. Tak verím, že sú medzi nimi aj mladí ľudia, ktorí takto môžu získať inšpiráciu, ak sú z Novohradu, môžu sa k vám prihlásiť. Ak nie sú z Novohradu, tak minimálne teda je to pre nich taká inšpirácia, možno rozbehnúť takéto aktivity vo svojom regióne alebo poobzerať sa, či u nich niekde funguje nejaký coworking alebo nejaké združenie, ktoré pomáha mladým ľuďom im zlepšiť, rozšíriť alebo vôbec získať takéto podnikateľské zručnosti, alebo pracovať na rozvoji takých zručností, ktoré nemusia viesť rovno, že k podnikaniu, ak niekto je nastavený na to byť možno zamestnancom, ale zlepší si možno postavenie v zamestnaní alebo zvýši si svoju zamestnateľnosť, pretože v podstate každý rok končia mladí ľudia, či už stredné školy, alebo vysoké školy, alebo univerzity a rozmýšľajú, ako sa umiestniť na trhu práce, alebo teda rozmýšľajú nad zmenou nejakého pracovného zaradenia, či už medzi rôznymi zamestnaniami, alebo teda zo zamestnaneckého pomeru do podnikania, alebo možno z podnikania do zamestnaneckého pomeru. Takže pri každom takomto asi kroku na trhu práce, teda na trh práce a na trhu práce, určite treba nejaké zručnosti ešte vypilovať, získať, zlepšiť. Teraz by som mala použiť nejaký taký mládežnický slovník, ale náhodou sa zamotám a poviem nejakú hlúposť, tak nebudem tu machrovať. Takže určite je dobré, keď o tomto vedia. No a v podstate verím tomu, že nás sledujú aj dospelí ľudia, či už sú to pracovníci s mládežou, pedagógovia, alebo rodičia, alebo nejakí príbuzní kamaráti, ktorí teda majú aj nejaké mladšie vekové kategórie okolo seba a môžu ich na tento projekt nejak upozorniť alebo na túto možnosť dať im to do pozornosti. Ak teda, že nie sú aktuálne mladí ľudia, buď na Facebooku, alebo v tomto čase robia niečo iné, alebo možno sa učia teraz, alebo čosi. Takže už minimálne o tomto budú vedieť a vedia ich nejak prepojiť s vami. Možno vás nejakí spolupracovníci oslovia, alebo sponzori do budúcna, alebo možno aj zamestnávateľi, alebo nejakí spolupracovníci, ktorí možno túžia mať nejakých pripravených, hej, takých naskilovaných mladých ľudí, ktorými by nejak tak občerstvili, obohatili svoje personálne zásoby vo firme alebo v nejakom podniku, podnikateľskom subjekte. Takže tých možností, kde všade vedie tá cesta pre mladých ľudí, je to možno aj celkom také, že pestre. Pozriem sa teda ešte do facebookových komentárov, či niečo pribudlo. Tak ja len možno doplním, prepáč Andy, že ten projekt, čo Robo spomínal, Buď úspešným brigádnikom, ktorý sme robili minulý rok a určite chceme v ňom pokračovať aj tento rok. A v rámci tohto projektu sme robili workshopy tiež boli tri. A posledný workshop bol rovno výberové konanie a pohovory u tých zamestnávateľov, ktorí hľadali na leto brigádnika. Čiže tento projekt by sme chceli začať apríl, máj, jún, aby potom vlastne cez tie prázdniny si brigádnici našli nejakú brigádu. Takže ak nejakí zamestnávateľia budú hľadať niekoho na brigádu, tak kľudne nech sa obrátia na nás. Takto sme vlastne v rámci toho projektu sa nám podarilo minulý rok umiestniť jedného brigádnika, ktorý ale už po mature najskôr brigádoval, ale po týždni ho zobrali a rovno je vo firme. A zarába celkom slušne, pretože je bez praxe, bez všetkého, ale veľmi dobre sa uplatnil. A ja by som teda ešte chcela spomenúť, keď už sme pri tom, že teda aj širšie okolie sme zaujali týmto projektom. Si myslím, že má to aj opodstatnenie. Zároveň by sme radi prezentovali aj to, že sa pohrávame s tou myšlienkou, že by sme to teda urobili aj pre širšiu verejnosť, keďže tento projekt bol naozaj pre mladých do 30-35 rokov.
tak sme uvažovali nad tým, že by sme to spustili aj pre širšiu verejnosť, potom by sme si ešte podmienky upresnili po ako keby úspešnom absolvovaní tohto celého projektu. Takže sa veľmi tešíme, že to bude opakovateľné. Už len potom nájsť z toho sponzora a zdroje, alebo potom tí starší to budú mať platené. Platené, hej, no, do určitej formy. Ale vieme aj tam nájsť nejaké zdroje toho, ako to riešiť, aby to bolo aby to bolo ustateľné, ustojiteľné. Moja slovenčina sa stratila. Takže za tento projekt ďakujeme hlavne Juvente a Ministerstvu školstva, že nás podporili v rámci dotácie, v rámci projektu. Dúfajme, že budeme mať možnosť aj pokračovať, vymýšľať nové projekty a určite sa budeme o to aspoň pokúšať. Tak v prvom rade, aby mladí dostali tú šancu zostať možno v tom regióne, ktorý je pre nich blízky, či už z nejakých rodinných, priateľských väzieb, alebo jednoducho sa im tam páči. My, ktorí sme v Banskobystrickom kraji, určite by sme boli najradšej, aby sa aj ďalší prisťahovali do Banskobystrického kraja a rozvíjali tento región. Nielen teda, aby naši zostali doma, ale teda prišli aj ďalší. Ja som toho tiež takým príkladom, že som sa práve do tohto regiónu prisťahovala, bol pre mňa veľmi atraktívny, takže určite budeme radi, keď aj toto zatraktívni nielen pre domácich, ale aj pre nových domácich náš región. Ja som sa ešte chcela opýtať to, že v podstate, keď ste pripravovali tento projekt, že viem, že vy ste nejak aj tak prezisťovali, akú máte situáciu so zamestnanosťou, s podnikavosťou, podnikateľským uplatnením mladých ľudí v regióne. Aj s tými mladými ľuďmi ste nejak debatovali, že čo možno, keď sa tak spätne obzriete ešte na začiatok tohto projektu, že čo tak mladí ľudia uvádzali, že čo im tak chýba, alebo na základe čoho ste vlastne vyskladali takýto projekt? Tak jednak sme vychádzali zo štatistík, zo stratégie mládeže, kde vlastne bolo uvedené, že 54% mladých ľudí nemajú možnosti alebo nemajú dostatočné schopnosti sa zamestnať. A to bolo už také, respektíve nemajú možnosť sa zamestnať alebo schopnosti na podnikanie. Takže sme vychádzali z údajov jednak týchto stratégií a taktiež z rôznych, myslím, že Jožko vie povedať viacej k tomu prieskumu, ktorý bol robený ešte v spolupráci s nadáciou Deti Slovenska. Tam boli tiež určite nejaké podklady. A asi Jožko, povedz k tomu, ty vieš najlepšie. Ďakujem pekne. Nie, že viem najlepšie, ale čerpali sme stadiaľ informácie. Už teraz si presné čísla nepamätám, lebo to bolo vyše pol roka dozadu. Ale jedna z tých vecí bolo, že naozaj chýba to keby podpora pre mladých ľudí, čo sa týka podnikania. Že pokiaľ mladý človek ide začať podnikať, je tá aj administratívna časť tak náročná, ako Andrejka spomínala, hej, že všade sa treba prihlásiť, čo všetko treba sledovať, aby sme nedostali pokuty, že jedinec, ktorý príde to ako nedá. A navyše v rámci napríklad stredných škôl takéto vyučovacie systémy ešte nie sú. Takže proste ako začať podnikať a tak ďalej. Čiže tým pádom naozaj je veľká príležitosť a dopyt potom vytvoriť prostredie, kde mladý človek príde do spoločnosti, do komunity, ktorá ho naozaj usmerní v tom, že akým spôsobom začať to podnikať alebo či vôbec to podnikanie je pre ňoho. Hej, a ako si navyšovať tú svoju hodnotu a kvalitu, aby bol zamestnateľný, respektíve aby si dokázal vytvoriť svoje vlastné príjmy. Hej, takže čerpali sme hlavne z toho a bolo tam viac ako údajov, ktoré nás priviedli k tomu, aby sme to robili takýmto spôsobom a že naozaj je to potreba. Hej, je to potreba niečo takéto vytvoriť. Taktiež aj Robo možno to vie povedať z pohľadu kariérneho poradenstva a z toho, ako sa deti stavajú k tomu, na akú školu majú ísť a vlastne čo sa deje na tých stredných školách. Áno, my tým, že sme všeobecná vzdelávacia škola a snažíme sa pripraviť hlavne pre to vysokoškolské štúdium, tak zameriavame sa práve na to. Na to vysokoškolské štúdium, na prípravu, kdežto možno také stredné odborné školy viacej pripravia ľudí do praxe.
ale aj tak celkovo mi chýba možno viac keby podporovať tie rôzne zručnosti, ktoré potom tí zamestnávatelia využívajú, pretože ono v podstate Svetové ekonomické fórum každoročne vydáva nejaký zoznam top skills alebo zručností s perspektívou na 5 rokov. A v podstate aj tie zručnosti, ktoré zamestnávateľia možno potom vyhľadávajú u potenciálnych zamestnancov, tak oni sa dosť modifikujú a menia v závislosti. Jednak aj tie práce, aj ten charakter zamestnania rôznych profesí sa neustále vyvíja. Pribúdajú nové povolania a stále v nejakom období, v nejakom časovom horizonte sa preferuje aj tými zamestnávateľmi povedzme nejaké iné zručnosti. Čiže aj toto je vec, ktorá sa neustále vyvíja a na ktorú by sa možno malo viac pozornosti centrovať. Čiže na možno to, čo mal aj Jožko, to soft skills, ale celkovo zručnosti ako také, z hľadiska zamestnania a tých perspektívnych zamestnancov. Čiže toto je niečo, čo možno školy až do takej miery neučia. Oni si idú viac menej líniou tej výchovno-vzdelávacej činnosti, ale práve takéto projekty v rovine neformálneho vzdelávania môžu poukázať aj na to, akým spôsobom a čo preferovať z hľadiska tých zručností, ktoré potenciálni zamestnávateľia vyhľadávajú. Takže tak. Mm-hmm. Nesmieme zabudnúť aj na to, že samotný ten podnikateľ sa časom môže stať aj on zamestnávateľom, ani nie zamestnancom, ale že presne tie jeho aktivity budú vyžadovať povedzme aj zamestnancom ako takých, takže ale veľmi dôležité bolo, čo aj Jožko spomenul, skutočne sa vedieť ovládať, byť voči svojmu zákazníkovi, zamestnancom, voči svojim obchodným partnerom, naozaj na správnom mieste, ako skutočne je to dôležité. Ďakujem veľmi pekne za vaše odpovede. Máme z Facebooku otázku. Nadia Bohinská by sa chcela spýtať, či takýto projekt bude aj pre tzv. Starších ľudí, teda napríklad začínajúcich podnikateľov okolo alebo po 40-ke. Či v rámci vášho občianskeho združenia alebo v rámci coworkingu by ste niečo pripravili aj pre iné vekové kategórie ako pre mladých ľudí? To je vlastne to, čo som už spomínala aj ja, že áno, že veľmi nad tým uvažujeme, lebo bol ten dopyt skutočne taký, že tí ľudia prejavili záujem aj zo širšieho, ako keby širšej vekovej kategórie a uvažujeme nad tým a budeme veľmi radi, keď niečo takéto bude môcť vzniknúť aj pre tú staršiu generáciu, lebo vidíme, že majú v tom podnikaní problém momentálne napríklad aj prejsť tými všetkými úskaliami, ktoré tu sú kvôli týmto situáciám, ktoré sú a je to možno o tej pripravenosti a o tom, že naozaj mať správne vypracovaný ten celý zámer aj s celou tou ako keby takou štúdiou vopred o tom svojom podnikaní, aj keď sa nedajú odhadnúť všetky tie okolnosti vopred, ale vždy je to napríklad aj o tvorbe finančných rezerv, o tom, že odkiaľ idem čerpať peniaze na to svoje podnikanie. Veľakrát sa mi stalo, že mi otvorila moja klientka dvere, rozleteli sa dvere a že ona ide podnikať, ona má na to priestor, ona má na to všetko. No a keď som jej vymenovala, že čo všetko si musí k tomu zadovážiť a zabezpečiť, tak si tak sadla, že no a schladila si ma. Hovorím, ale vieš, ja som ťa nechcela schladiť, ja som ťa len dostala do reality, že v podstate čo všetko je k tomu potrebné a vieš, prvé úskalie bolo to, že chýbalo jej nejakých 5000 eur na rozbehnutie a ona si to predstavila, že jej banka požičia. Ako tá banka chce vidieť nejaké garancie a záruky a nie to, že si niekto vyskúša na požičaných peniazoch to, že či sa mu bude dariť podnikanie alebo nie. Takže treba splniť. A toto je presne vlastne tá pridaná hodnota, ktorú vlastne v rámci coworkingu tiež ponúkame, že okrem toho pracovného miesta máte aj množstvo ľudí, ktorí vám vedia pomôcť. A to je potom nielen pre začínajúcich mladých podnikateľov, ale aj práve väčšina ľudí okolo 40-ky prichádza k tomu, že už po zamestnaní ich nebaví byť vo korporátoch, nebaví ich tá práca, ale chcú už robiť niečo, čo ich baví, čo robia radi zo srdca. A vlastne terajšia situácia v rámci ekonomickej krízy, covidovej a týchto všetkých vecí, ktorý ide, práve bude prijať takýmto nápadom, s ktorými ľudia prídu, že aha, toto rád robím a viem to prepojiť a môžem začať podnikať.
A u nás v coworkingu jednak môžete nájsť podporu, či už ako kouča, mentora, alebo potom aj to pracovné miesto. Vlastne ja by som doplnil, ak môžem teda, dámy, ktoré ste hovorili teraz, Andrejka a Žanet, že vlastne ani nie tak možno vekovo starší, ale to sú ľudia, ktorí sú životne a pracovne skúsení. Čiže to je taký benefit pre nich, podľa mňa. Ja osobne nerád veľmi hovorím ako u starších ľudí o veku, že sú starší, ale že sú skúsení. A v tomto prípade je práve ten benefit to, tých životných a pracovných skúseností u nich možno tak aplikovateľný aj do roviny toho potenciálneho podnikania. Takže tak. Krásne si to povedal, díky. A možno by som to ešte upresnila aj o to, že tie skúsenosti môžu byť, aj keď som veľký optimista, tie skúsenosti môžu byť negatívne. To znamená, že naozaj si človek prešiel množstvom negatívnych skúseností v práci, už aj povedzme v podnikaní, že nejaké podnikanie vyskúšal a nešlo to. Tak je to presne o tom, že naozaj je tá príprava veľmi dôležitá. Tak práve v tomto momente možno je to taká výzva aj pre mladých ľudí, aby si to prišli vyskúšať, aby možno odštartovali tú svoju cestu podnikaním s pozitívnymi, teda pozitívne naladenými ľuďmi, s dobrými skúsenosťami, úspešnými, že možno práve keď budú takto pracovne a životne skúsenejší, práve tak ako vy, budú radiť a pomáhať ďalším mladým ľuďom na tejto ceste, možno aj k podnikaniu alebo k nejakému zaujímavému zamestnaniu. A týmto len premostím a urobím takú nalákavku na ďalšie stretnutie, ktoré máte pripravené pre záujemcov aj mladých, ale teda aj tých životom a prácou skúsenejších. A bude práve o tom kariérovom a kariérnom poradenstve. Uvediete nás z nejakých dojmov do pojmov, čo to vlastne je a ako k tomu správne pristúpiť, ako tieto nástroje správne v prospech svojej kariéry využívať alebo používať, aby sme robili veci, ktoré nás aj bavia, ktoré nám prinášajú nejaký efekt, ako už aj bol tuto na Facebooku v komentári taký náznak, že či máme robiť správne veci, alebo ich máme robiť správne. Ale to sú všetko také impulzy, o ktorých si budeme rozprávať v ďalšom streame. Takže ja tomuto lektorskému štvorlístku veľmi krásne ďakujem za čas a za všetky informácie, vedomosti, povzbudenia, s ktorými sa s nami aj s vami podelili. A teším sa, že sa opäť stretneme pri ďalších takýchto streamoch. Aj sa s vami lúčim, aj sa s vami nelúčim, lebo zostaňte v sledovaní a ešte komentárov pod týmto streamom. Určite aj nejaké dodatočne ešte prídu, keď si ľudia aj potom pozrú túto vašu prezentáciu dodatočne, tak občas očkom hoďte. A keď sa vyskytnú nejaké otázky alebo nejaké návrhy, ponuky a podobne v komentári, tak vás poprosím, aby ste sa ešte k tomu vyjadrili, lebo vy ste tí najkompetentnejší sa k tomu vyjadriť. No a mladým ľuďom, ktorí sa v sobotu zúčastnia prvého workshopu. Držíme palce, prajeme im príjemnú atmosféru, vám, aby ste mali dobrú dynamickú skupinu, aby vám riadne dali zabrať, aby všetko, čo im môžete ponúknuť, aby si od vás vzali a potom to úspešne aplikovali. Takže ešte raz všetkým ďakujem a prajem všetkým, aj vám, aj mladým ľuďom veľa úspechov. Dovidenia, do počutia. Ďakujeme, Darinka. Dovidenia. Ďakujeme krásne. Ahojte a nech sa nám darí. A hlavne zdravý nový rok. Thank you.